Takže nazdar, ja som Nord, toto je Monomu. Čau. A Mastergod. Nazdar. A v tomto videu budeme hrať live s tankami, ktoré prídu v ďalšom peči, teda v 9.3. Konkrétne s ľahkými tankami americkej vetvy. A začíname tankom M24 Čefy, čo je vlastne tank 5. úrovne, ktorý Wargaming dosť prerobil. Vlastne zmenil mu rýchlosť z maximálnu z 54 na 77. Zobral mu topovú väžu a tú jeho asi najväčšiu zbraň Delo. Toto Delo je o poznanie horšie. Myslím si, že teda, jak si dobre spomínam, tak to Delo predtým malo penetráciu 137 a damage 115 a toto Delo má penetráciu iba 97 a damage sa tuším nezmenil, takže... Má damage menší, myslím si. Má? Má, to je jedno. To je fakt ako rozdiel, no. No hej. OK. Kam pôjdeme? Kam pôjdeme? Ja neviem. Na stred by som nešiel, aby som proste prerešoval to mesto. Skúsme, mesto bude to. Stretneš tam možno IS-3, TZ4, to sa možno postarajú Heaviny a my... My máme spolu veľkú silu, že? Hej, ale... Nie, Čefičko dali do HD? Áno, ono je HD. Všetky sú HD, tie nové modely, nové tanky. No. Tak ja by som navrhoval, že proste držíme sa na začiatku bitky za Heavinami, nepotrebujeme skapať, po prípade iba niečo spotneme. Kempiť na konci hančiť. Hej. Áno, to je super za takého ale nevadí. Môžeme skúsiť, čo by ne. Nebudeme kempiť, ne, však ale. Ne, tak ale proti tým osmičkám, keď si chceme zastrieľať a... Ale tu je nejaký vúz, to sa nestáva, to sa... No ja som čuval na jeho vlajku, že to je Slovák, ne? Nevidel. No má tam ale pedu vlajka tanku. Čo ma robíš? Ale neviem, čo ho to napadlo zobrať si stokové kábo 75 akože do bitky. Neviem, tak možno skúšaj, aké strašné to bude. To je tá vec, ktorú ja by som neskúšal. Dobre, tak prerašujeme to, či... Toto by som na teste nerobil. Prerašujeme to, alebo ideme... Ne, tam už teraz už je tam nejaký aby sa tu sa počkáme, čo nás spraví a uvidíme. Nejaký Hellcat, to tam je... Som si myslel, že tam je Hellcat. No vidíš, presne to dorašovať nechceme. Kebyže to obehneme tady to týmto spôsobom. Tak tam niečo určite bude, to zase si dám. Tam tá 34 na strede bacha, trafila ma, dobre. To Hellcata nevidím, a už ho vidím. Dobre, zalezte, zdrhnime odtiaľ, lebo na stredu... Čo by sme to vyrašovali tady to, alebo teda vyrašovali? Ne, zdrhnime. Necháme to na Heaviny. Ne som si istý, akože... Necháme to na Heaviny, zdrhnime. To sú Heaviny, proste osmičkové. Nemusíme... No, môžeme, nevadí. OK, než dáme čo hituje. Prerašujeme stred, alebo neviem. Na strede je dosť tankov. Na strede je toho dosť, myslím si, že skôr by sme mohli bažinu, či? Bažinu srať. Ja by som počal, kým sa to ukludní, kým sa niečo dojde a potom to vyrašujeme tady, jak ukazoval. Hej, ale tu STAčko kempí jak najväčší debil. Ale to je... Aké STAčko, ale? Všimli ste si premenovali sedmičkové Panzer SFL, teraz to ukazuje, že tu je Remil. To som si ani nevšimol, že to ako premenili. Aha, no tam máš ten šulík na strede. On má asi spod toho, to není milé. Tam je objekt 416, chceme vyrašovať, on vyrašoval ten objekt na naše STAčko. Ja som to posral. Na strede sú dva tanky zatiaľ. Má tu ešte si nejaký ľavý. On vám vyževe, jasné. Je tam M6 ešte, no. Po tú M6 si spravíme. Ešte sranda, že mi to STAčko dalo 300. Nech vybehne na to STAčko, my mu behneme do zadka. To dáva 300. Tak vy to môžete ten kopec sa dá, akože prejsť cez ten kopec, nemusí ho. Ja viem, ale... A čo no? Na čo? To STAčko si ho daj samé. To je podstatne rýchlejšie. Však toto. Už si toho tu už mohol hitavať. Kemenče, ja sa nestihol. OK. Čo? Hečkom, no. Hečkom, hovno. Jo, myslím, že to bolo hečko, alebo teda gold, tak to ma hital. Len neviem si predstaviť, že vypálil E25 hečka. Ale tak to je nejaký... Tak ale bol to taký divný výbuch, takže... Oni menili teraz akože animáciu umretia tanku. Tank neumiera, keď ťa zabijú proste. A to chodí asi naspäť, on si s ním poradí aj sám, podľa mňa.
To je porážka, to je, No, myslím, že celkom bolo vidno DPM-ku na tom tanku. Hej, to To je bolo, asi, no. to je taká, by som povedal, privárna vlastnosť na ňom. On tu má matchmaking, hádam, že 6 až 8. No, To je celkom asi. zaujímavé. A aj v tých osmičkách sa trochu šťastia Goldami asi dokáže uplatniť. A inak to je scout zase. LTTBčko neprestrelím. Prvo tie viedli zabíjak, že? Ako ono aj v desinách sa s tým dá ovplyvniť bitka, to je proste tank, ktorý dokáže ovplyvniť bitku úplne všade. No, spotter, že? Ja tam teraz pre demonstratívne dám goldy na to LTBčko. A prestavil si ho, schválne. Aha. No, ale aj mňa. A tak to si čakal, že ťa neprestavili, chceš povedať. Dobre. Ne, pokračujeme ja asi som ďalším dúfal, že ma tankom. netrafí. Tak pokračujeme teda ďalším tankom, šeskou. T-37, ak sa nemýlim. To Čo je prakticky LT. Chaffee s tou pôvodnou vežou. No, ale trochu mu prerobili ten gun. Popíšel. Dobre, tak pokračujeme ďalším tankom. Takže, ďalší tank, druhý v poradí, T-37, šeskový scout po Chaffeečku. Jo, je to Maxi Chaffee staré. S zásobníkom. Má to dve diela, jedno. To dielo je to isté s tým, že jedno má zásobník a menšie DPM-ko. Druhé nabíja trošku, akože počet rán za minútu má väčší, ale nemá zásobník, takže ten damage na krátky moment je menší, ale záleží od situácie a herného štýlu. A chytili sme na hovno matchmaking s devinkami. No, matchmaking je dosť zlý. A Himmelsdorf, uvidíme, čo sa dá vymysleť. Dohromady máme v tom zásobníku 4500 damage, takže keby nám to všetko prešlo, tak zabijeme tortuj sa VTčko a jedného scouta, že? Skúsime kopec? Ne, ja by som išiel skôr po trati, či? Ne, ja by som nešiel, lebo oni nemajú metka listenkové, že? A osmičkovi majú scoutov, to prestavíme. Ja by som išiel kopec. Tam budeme celkom pekné. Majú VZko. Okay, a to je jedno. Ale my máme tiež oné scoutov veľa. Len tam, ja by som, môžeme ťa Luis potom, ja tam idem. Len ja nechápem, má to 5 nábojov. Ale mne tam hodilo 8 goldov, jakoby. Aj mne. A neviem prečo. Ja tam mám Podľa to je bug, lebo v servise mi ukazovalo 10 goldov. Aj mne. To som schválne študoval, akože. No, je to zaujímavé. Teraz tam máš to zásobníkové? Áno, áno. Tak práve preto sa čudujem. To bude nejaké zaujímavé historické. Hej, dokážeš v 5 ranách vystrojiť 4 náboje. No, toto. To je jak zabehnúť 12 minútovku za 10 minút, že? Ja. Vyzerá to skoro identicky ako Chaffee. Ale je to HD model. A myslím si, že ten podvozok je trošku iný, že? Není. Či? Neviem. Myslím, že ten oný dekel poklop je trocha zmenený. No, mne sa zdá, že ten podvozok je trošku iný od toho Chaffee. Veža je rovnaká, ale ten dekel... Je to dosť možné, ale model to je každopádne iný a či to má byť iné, to si nejsem No, istý. nevystrkujte sa mu moc. Bacha, on to je šulíma hečka možno. To Evučko. Čus. Sakra, to je debilina. Dobre, poďte to, tu 34 lighta, ja raz zapojím. No jasné, že sme zasadli, veď nabíjam. Ja To viem pokryť, lebo inak ma to Evučko vypne. tiež nabíjam. No, dík. Aha, on nebyl, dobre. Ma nevypne. Pekne. A tu máme aj druhé eručko. To je pekné, čo tam máme. Ja som od neho nevanú, to není moc milé. Našťastie on evidentne čumí dole, sa mi zdá. Jo, čumí. Dúfam, že na mňa nevidí. A, nabíjam. Taký, Dobre, nabíjam. v takej divnej pozícii. Ja mám dojem, že počkáme si na to našu metku a asi ich vyvašujeme, ne? No... Teraz počkať, ja tam idem prvý, mám menej hápičok, takže... To tak to dáva zmysel, že tam ideš prvý celok. Hej, ale ten Chaffee ho zabije tak či tak na ranu, že? Takže... Ja ako vidíš ešte videl, no to som si nevšimol. No, on sa netrafil. A ja strelám do zeme jak šéf. A nechám vojnu opečko, to je 1%. Ja myslím, že sme ten komplex celku pekne vyviešili. Poďme teraz pomôcť s tými TDčkami. Hej, poď. Kým tam dojdeme, máme nabité, že? No to nabíja 20 sekúnd, to není zlé. To je výborné.
Tento tank je super, ako to je šeskový čefík. No a v šarvátkách to bude zabíjať. Ale nejak pomaly to zatáča, tuším. No, všimol som si, som vrátil do steny. Každopádne to je oveľa neobratnejšie ako čefí, no to je jasné. To je, ale ako čefí je dosť masívno obratné. Ale je to scout, stále je to scout. Ja som ten nebyl vytlačil, to nebolo na seba. No. Ja furt kúkam na Kvenčeja, ty vole, v tej tabulke. A vôbec neviem prečo. Vidíš to, chyba. To je hej. Diga v 1, to aby som si dal damage ešte. Tu ide Bulldog bacha. No nejde. Išiel tam Bulldog. Kde je tá devinka takto? Tam úplne u nás. Ja myslím, aha, to mesko som hľadal. Nevadí. Auto je mám na ten krát, polovicu som vynkol. Á, má iné. Pekne. Jasné. Poďme doraziť to VTčko. Tak ne, to ma nerobiť nejako. Toto by nás samotných určite nenapadlo. Tiež si myslím. Ne, tak Si nás spasil. on to tu velí všetko tma, už to je úplne v pohode. Jo, to je to náš damage vlastne jeho. To je náš veliteľ, ako bez neho by toto video nebolo, ako poďakujte sa im všetkému. Ne, že by si nemal pravdu, ale to. A prečo? Ale potom ti poviem. Hej. Nevadí. Možno, že by bolo, to je jedno. Zabite ho niekto iného naboje. Pekne. Ako, fakt som mu dal asi 30 damage, alebo koľko? A mňa zabil vlastný Tortoise. Tak si ho vyžral, predsa nie. On má najmä všetky killy, to nevíš. Super. Prvá trieda? Nice. Takže, a my pokračujeme ďalším tankom. Bulldog. M41 Bulldog. Tak. A ja mám orlikovú medailu, lol. Takže ďalší tank M41 Bulldog. Čo je setmička po 37, čo má zásobník už z 5 na 10 rán. Môžeš to pustiť. No, aj keď ja tam používam to dielo bez zásobníkov, mne pa vidieť tuto lepšie. Okrem toho to dielo je v podstate z 71 a na 7-čkového lighta má vážne dobrú penetráciu plus ešte tých 10 rán zásobníku. Skráť to je to OP, jak povedal som, tak to by som to nepovedal. Áno, je to OP. Toto je stavé maxi čefy prakticky. V podstate bola bitka, kde sme si dvaja s týmto rozobrali desinového objekta. No, môžeme to zopakovať možno. No. Snáď by sme to zopakovali. Dobre, vyzerá to tak, že budem asi zase posledný v bitke. A ne, načítavam mi to. Teraz som sa nebudne, ne, už mi to ide. Ale brutálne pomaly mi to načítalo. Hej, no, ešte awaiting To robí player. tak, že ono mi to 10 minút stojí a potom za 10 sekúnd ma to pripojí. Aha, a to už ty máš ktoré dielo? Ty máš zásobník? Ja zásobník mám. Ja mám nutné, normálne. A to vyzerá jak štefí toto dielo. Ne, ja by som fakt chcel vidieť toho nabíjača, jak tam za 3 sekundy nabíja to dielo, jak je vytávdovaný. To by bolo zaujímavé. Hej, ešte lepšie na E25 toho nabíjača. To takisto nabíja, ne? To nabíja 2,2, neviem presne mám. Ideme doľavo? Asi hej. Asi Ne, áno. E25 má väčšie DPM-ko od To je jedno, tohto. to je zase vychlejšie. A hej, to je pravda. Čo sa týka DPM-ka, E25 to má vyššie. Lemming train. Zrovna som to išiel povedať. Kloni. Beče za nami. No ale je to, kebyže kúkam dopredu, tak nerazím do kameňa a je to vychlejšie než Beče som zistil. Kebyže Beče kúka dopredu, tak tiež nerazí do kameňa. Krenčej. Kebyže nosí dement. A keby všetci kúkate dopredu, tak nenarazíte do Počkaj! stavu. Počkej, to je nejaký bug, hej. Poď. Ja som tu nespotol nič. Nepovedz. Tu je zbytočné tým stať, toto nebudú rašovať snáď asi. No ne, tak je to spotujeme. Hele, akože majú 2 metka, z toho jedno je hentava, neviem ktoré. Ale hádam, že to nebude. Poďte hentam. Čo sa týka otáčania, je to o niečo pomalšie za to otáča ako Čefy mi prípada. Mne to dojde vyhľašené štefy. Ako otáčať to neviem. To si Mne môžem to dojde trošku neobratné, no. Jo, ale má to ako akceleráciu a maximálku slušnú, podľa mňa. Jo, je tu Beče, idem do spodku. Ty si trafil? Však ja som tam meril pol hodinu. A naslepo si ho trafil, ne? Čo naslepo, však sa spotol? Ja som videl, Beče ide sem, ja mu idem odzadu. Máme Ja 10 budem odzadu, no. 10 rán, tak. Mne sa zdalo, že si ho dal ešte predtým, aké spotol, ale ako nič proti, no. Čumí na mňa.
Sekundenku, musím tam dojsť. Kurva. No, Bulldog ma tam dáva odzadu. Á, to je jedno. Ricochet. Jedno. Á, tak Jasné, šulín. Ja som to ukazil, ja som na To ňo... sa nehambíte? je tu ešte niečo za nimi, teraz som dostal skoro. Ja som tam na ňoho moc vybehol. Čo tu má byť Bacha, ako? Artini. Bacha, Tu jeden Artini. Bulldog možno. Jeden je v tej linke debilnej. Bacha, myslím, že za chvíľu na nás dojde niečo odzadu. Ne. Hej, z mesta sa si nejaký light value. Tam je ten Hej. Bulldog a Vemon ma hitoval, on už nemá náboje pomaly. Dobre, vy choďte. My to vypneme tie artky, ak sa podarí. Áno, a ja Ale skúsim to pomôcť tady našim. Ty to kľudne resetni. No, resetni to keď tak, ale... Do tej 7-1, takže to je. Zatiaľ nič nevidím akože. Čus. Ber si Peter. 92. No jasné, ako... Ne, ja vbehnem, Bacha už sa otočí na teba. Ako ja vbehnem na Artinu. Choď, ten jeden je vystrelený. Ten Brid je vystrelený teraz. Ale skôr prestreliť možno. Zvykni to pomôcť. No, sorry, Tam ešte vieš, ja proti som vojne. minul na najsilnejšie miesto, aby som to dingol. To si chcel ukázať, že to dinga. No, hentá Artina je asi jediná, ktorú odpredku mám problém prestrelávať. Jak cúvaš ešte tam? Jo, viem. A proste cúvaš. Som odkempím tú Artinku a koniec. Tak nie. To bola rýchla bitka. No, jasne. Tak ale bolo tam vidno, rozobrali sme úplne bečeta, iba dvaja. Ty si bol niekde tam Ja som predali. to nevidel, ale je to možné, ako... Nabíja to ten 30 sekúnd. Zásobník má v sebe potenciál. Očividne. Ale zase nechápem hráča i Vitalik 96. A jeho zabil Bulldog, no tak to v sebe. To je No, nejaká stovky. napodobnina Kazny? Sakra. Kazna A. Nevidím žiadne také. No ich Vitalik. Teda náš Vitalik. Náš Vitalik? Ten zdechol, že? No neviem. To bol Lebus, ne? Netuším. Keďže mal klam. Tak. A my pokračujeme ďalším tankom, čo Dobre. je Tak, Sheridan. T49. Dobre, takže ďalší tank. T49, o ktorom hovorí ani nemá význam. Takže to je tak opäť tank, že v desinách, keď si dám s tým najväčší damage, je to taká jedna z horších letiek, hej. Tak si ešte smutný, že si to Tak som skazil. smutný. Ne, je to furt divné, ale je to neobvyklý scout. Je to veľmi neobvyklý scout, no. No, nie je to Scouta to dá na rovnu občas, keď tam je hečko. 700 priemerný damage s hitom. Ktorý je mimochodom A základná chytili munícia. sme jemne test serverovský matchmaking. Jemne sami scouti. No. Takže možno bude vidieť pre zvláštnu bitku, ale je to sranda. Čo sa týka tých nábojov, základný hit, penetrácia 152, damage 700. Potom hečko za normálne peniaze, penetrácia 76, damage 910. Do IS-7 spredu doveže to raz dalo 400. Ja som dal Mausovi za 360 čelne do toho najväčšieho pancieru. No a goldové to má hity. Ako tie hečka sa fakt oplatí strieľať dosť často. Hečka to má goldové. Nechápem prečo. A ideme doprava, ne? Ktoré majú opara väčšiu penetráciu, bohovie. Áno, ako to som nepochopil, ale mi to nevadí. Každopádne je to SLK, tento palič. si možno najviac opäť tank z tých všetkých scoutov, čo pridali. Podľa mňa minimálne najzabavnejší určite. Najzabavnejší jednoznačne, keď to dáva 700 kg. Ale dáva to 700 iba ak sa to trafí. A samozrejme, ak sa to trafí, Jo. akože to sa moc často netráfa. No. On to vedľa nehodil hečkom. Neviem, čo by si očakával do z KV2. Ale toto je vlastne si KV2, čo má to, čo KV2 chýba. Takže mobilita. No, hej. A Matúš sa činí, kúkam. A Aby si sa nezočinil za chvíľku, lebo vypadá, že tam máš peruser. Dobre, Bulldog, ty si mal pekné šťastie. Akože si ho netrafil, tak to nebolo šťastie. No, tak ako... Ono, aj No, keď ty to by je si mal- domierené, to letí väčšinou mimo mieritka, tak s týmto sa trafí nie je nič ľahkého. Ja som debil, ako on sem dojde šulín a vystrelí prakticky za RD trafíme takto. Občas sa to stáva. Občas. By som neradumel teraz. Ale očakávam, že na normálnom serveri na testovacom nebudú takéto zvláštne bitky, že 15 scoutov, tá 15.
Myslím, tu je že ich 10. počet scoutov obmedzený na 13. Teda v živote som nevidel viacej. A 13 som videl dosť krát. Tuto, ale... 13 scoutov je akože dosť, no. A je to potom taká iný charakter má tá bitka. Ale ne, že by to bolo zlé. Za jazdy, Čože? dobre. Ja neviem, To si ne. šulini, ja chcem tiež niečo vystreliť. No, toto bol zatiaľ môj prvý hit. No oni majú našťastie všetci hečka. Ja viem, zachránil lebo životy. paliť z tohto hečka proti scoutom není úplne spolahlivé, akoby. Nemá to To logiku. nezdá, ale fakt to neprechádza moc často. Ono to neprechádza do tých scoutov, no. Boh vie prečo, ale neprechádza to. Za to VTčko jesinkové sa to dá prestreliť. No, bez problémov. A to je príjemné dávať s 8 tisícku jesinke. Tu jeden dostal Amorek. Zablokoval celú uličku s vežou a tankom. No ja som úplne hlavý. No, ja ešte viac. Bitka Masakra. postupuje, 4-10, to není ideálne. Tak, nie je to ideálne, no. Ja skúsim tu 69 odzadu. No. On ma nevidí, ja mám... Netrčal kúsok zadku, som si neuvedomil na tým ďalšie. Á, keby nezašiel, tak ho... Či 69, 49. Ja som ho dingol. Keby T69 nezašla, tak dostane. No ja som mu dal, len nejak to nevydalo. Skúsim znova, 5 sekundový výlov ešte. Yep. Toto ho nepotešilo, si myslím. Taký tušak mám. No horšie teraz ma zabije asi, no. A mám Ne, taký nezabije, tuš. ne. Ne, už sa točí, spoločne. No, tak To je má T49 na šťastie. Za Čo SD je to, Matúš, čo ide? 718. Stojí tam. To čo urobila ich T49 každopádne ide ti nerobte. tam, ide ti tam. Pekne. Každopádne to čo urobila ich T49 nemalo absolútne Teraz ma žiadne. zabije. tebe. Že ma trafí, no jasné. Krásne. No si domieril. Dobre no, tanky sú to OP, proste tie damage padajú, tráfa sa to tak 10% zo strel, ale treba si zvyknúť. Je to zabijak. Ale ako dal som si 2 hity a najväčší damage z bitky, takže... No tak my sa s vami lúčime pri ďalšom videu. Jo, tak niekedy na budúce ďalší video, po prípade ďalšiu lineu, tak sa majte. Takže nazdar, ja som Nord, toto je Monomu Čau. a Mastergod. Nazdar. A v tomto videu budeme hrať na rozdiel od iných videí live, to znamená, že v priamom prenose nebude to replay. A v podstate budeme hrať všetky nové ľahké tanky alebo zmenené ľahké tanky americkej vetvy, to znamená od 5 až po 8, takže začíname 5 Čefím a tento tank je iba trochu prerobený, teda no vlastne je docela dosť prerobený, myslím, že on hlavne... Lol, to čo je za bitka? Teraz nevieme čo sa stalo. To je fail, to je CMU. Toto nenatáčajme, dobre? Natáčajme. A tak už ne, keď to... Prečo ne? Jasné, necháme to natáčať, stále bežíme. Kľudne. On to Kľudne. poslal, on sa bojí. Ne, jasné, on to posere, jeho si vôbec nevšimajte, on to nevie hrať. Hej, ináč viete prečo je zase Ensk? Ensk, neviem. Ináč je to docela fair. Ale jak zase Ensk? No, Či Ruinberg, tak Ruinberg. Není Ensk, ale jak zase? Však aj minulú bitku, ale... Jakú bitku? Nevadí, poďme semkaj napríklad, ne? No, No, Kamina už. A to bude zaujímavá bitka, ale Hej no, mne to nevadí, podľa mňa to vyhrajeme, jelikož máme 3 čefička a oni majú hovno, takže... no snáď. no, hovno čo najprestredné. Hlavne majú Čo ja to to nepríjemnú Artinu pre Čefího. Mimochodom toto nenahrávame, že? Ale píšem 60-kou zhruba, no. 60-70 po spravdenom pobehu 70, inak 60-kou. Tak to potrebujeme. A zrýchlilo to. No ako, ale je zase menej obratný. Alebo aj by ne, ty vole, to by bolo jak opět na pečku. Jako na pečkového Poďme hneď doprava, ani toto... Poďme hneď doprava a skúsme tam Poďme sem rozbiť, čo hraj, tam no, bude. máš taký quick rush. Tu i crash. Najradšej prežíme. Tam ťa nič Na nemáš čo? zabiť, ako myšietkou sa že tam bude. To má desne veľké DPM, a to aby sa niečo mohlo telk zabiť na nás.
Ale že tam nič není, to je právě se. A zabijeme ty otravné artiny a to si vybavíme. Či to je 34 to môže byť. Tá Artina išla do mesta, neviem prečo. To by bola jeho smola jako celkom. Prečo išla tá Artina do mesta? Lebo sa nás Myslíte si, že to jako mám vedieť? To asi ani ona nevie, ale tak ťažko poviem. Ani ja to neviem, myslíš? No to je 34 je hen tam. Jo, poďte rovno ďalej. Nikdo není, toto je jasné. Čus! A tu už ešte si veľmi ty výstrelu. Keby som ho trafil. Ešte laví a fuck tank, to bude sekundenka. Jako super, som ho dingol, má tu si rovná. Zás! Počkaj, on sa dobudil, sakra. Prdele. Jako ne, ja ho sem že dingám odzadu, ale úplne ako aspoň 5 krát. A ešte kill musím dať, že? Aby to nebolo teda úplne. Víš, jak teplý, Matuš. Ja musím dať kill. Ne ty. Ty máš. Skoro no. Ne, ty máš, Jano. Aha, vlastne ja som debilný. Keď si to sám povieš. Ja som fakt akože som myslel, že som kvenčej. Je, aj tam. Ding. Choď! Bacha na tú kabelojku. Ja to stredom dám tam goldy, ja ho neviem predstaviť do boku beže, akože to je... Keď tak mi ho nechajte poslednom, nechaj mi ho. Kľudne. Aj tak som nemal nabité. A však aby sme mali každý kill, než je T3 a 1-0. Choď. Bachej, tu jedno som. Hej? Aha. Či 85-ka, no. To je to isté, no. Fajnovo, šiaky. Tak z druhej strany. Či matučky, zase, prečo tá kvenčej? Prečo si ja myslím, že som kvenčej, fúj, ako teraz? Neviem, tak to je divný komplex. To teda hej. No. Tak ináč vyhrali sme to asi my, že? Né. Dobre, no tak my sa teraz presúvame na ďalší tank, ale to bude v ďalšom videu na 6. Ale toto sme Však si nenačali. zatiaľ.